Na vytvorenie hrblatého terénu v parku využijem plane. Plane som si správne uložil a zväčšil. Potrebujem z planeu vytvoriť hrbolce, takže v prvom rade idem do záložky Texture a vytvorím si novú textúru oblakov. Potom som sa prepol do Edit módu a plane som si niekoľkokrát rozdelil. Vy však môžete použiť aj Subdivision. Pridal som modifier Displace a vybral som v ňom vytvorenú textúru. V Displace som menil parameter sily a pridal som ešte modifier Subdivision Surface. Potom som v záložke Texture menil parameter Size. Hľadal som vyhovujúcu veľkosť textúry. V planeu som vytvoril nový materiál, ktorému pridám textúru. Prepol som sa do shader editora. Potom som si otvoril textúru, ktorú chcem pridať. K materiálu som priradil textúru. Textúru som otvoril v UV editore a unwrapol som ju klávesou U. Zdalo sa mi, že je otočená, preto som ju orotoval a vyskejloval tlačidlom S. Znížil som hodnotu spekulár. Importoval som si aj normal mapu, ktorej color space som nastavil na non-color a pripojil som si ju k materiálu. Normal mapa textúre pridáva ilúziu odleskov a tieňov, ale keďže som nechcel, aby bola tráva úplne lesklá, tak som zvýšil roughness a ubral som spekulár. Terén je viac menej hotový. Po dokončení terénu parku som začal modelovať múrik, ktorý ho bude oddeľovať od cesty. Nebude sa jednať o zložitý objekt, preto ho modelujem z jednej kocky. Tu som si predĺžil a vytiahol z nej stĺpik. Do predĺžených častí som si vložil facey a z tých som následne vytiahol stĺpčeky. Konce som každý zvlášť zašpicatil klávesou s krátkou M, čiže merge. To malo za následok zlúčenie plochy do jedného bodu. Rovnakým spôsobom som z boku múrika extrudoval horizontálne mreže. Pomocou funkcie magnetovania nastavenej na snapovanie o vertexy som ukončil mreže o koniec múrika. Rovnako ako všetky ostatné objekty som si aj múrik nafarbil. Zdalo sa mi, že to nie je ešte úplne ono, preto som pridal ešte malú striežku. Múrik bude duplikovaný a deformovaný podľa krivky rovnako ako cesta. Preto som aj jemu pridal modifier Array a Curve.
S výsledným efektom som celkovo spokojný. Posledným objektom, ktorého modelovanie mám zaznamenané, je lavička. V tomto bode sa dostávam už do štádia, kedy si nie som úplne istý, či pridané modely budú videné alebo viditeľné vo finálnom rendri. Avšak moja povaha mi nedovoluje tieto objekty sem nepridať, pretože v takom prípade by som s tým nebol spokojný. Lavičku som teda vytvoril pomocou niekoľko duplikovaných kvádrov s modifierom Array a telo lavičky som vytvoril pomocou krivky, ktorej som nastavil nejaký offset. Túto krivku som si neskôr prekonvertoval na klasický mesh a rám vytvorený z kriviek som si vycentroval voči doskám lavičky. Samozrejme, bezfarebná lavička by bola hlúposť. Takto nejako vyzerá už moja hotová scéna, pripravená na animáciu. Ďakujem za sledovanie.